Príjemný dobrý večer z klubu Pod lampou. Pôvodne sme tu mali sedieť aj s divákmi, ale život priniesol aj situáciu, že sme opäť v online. Dúfam, že ste doma v bezpečí a pozeráte našu dnešnú diskusiu, v ktorej sa budeme rozprávať o whistleblowingu. To je teda anglická verzia toho, čo znamená oznamovateľ protispoločenskej činnosti. Budeme sa dnes rozprávať o úrade na ochranu oznamovateľov, ktorý teda má prvých 100 dní za sebou, hoci tá legislatíva bola prijatá už v 2015. Rozoberieme dnes, aké to je byť whistleblowerom na Slovensku. Či sa líšia nejaké ich dilemy od uvažovania podobne odhodlaných ľudí v zahraničí, ako to vlastne funguje, ako sa s tým vysporiadajú aj zamestnávateľi. Ja som veľmi rada, že túto diskusiu zorganizovalo Transparency International Slovensko aj s Úradom na ochranu oznamovateľov. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzulová, som novinárka denníka SME a budem vás dnešným večerom sprevádzať. Ak sa chcete zapojiť otázkami na našich vzácnych hostí, môžete sa pod našim streamom zapojiť do komentárov, dostane sa to ku mne a ja potom vaše otázky samozrejme položím. No a poďme teda predstaviť aj dnešných hostí. Zuzana Hlavková, bývalá zamestnankyňa ministerstva zahraničných vecí a teda whistleblowerka, vítajte. Ďakujem, dobrý večer. Potom tu máme Magdalenu Dobišovú, podpredsedničku predstavenstva spoločnosti Skanska na Slovensku. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý večer. Zuzanu Dlugošovú, predsedničku Úradu na ochranu oznamovateľov. Vítajte. Príjemný dobrý večer. A jediný muž, to sa mi už dávno inak nestalo, takýto prefeminizovaný panel, Michal Piško, riaditeľ Transparency International Slovensko. Vítajte. Ďakujem pekne. Pekne. Ďakujem, že ste prišli. Zuzka, tak ja začnem s vami. Aké to je byť whistleblowerom na Slovensku? Tak viacerí to videli, aké to asi bolo zvonka. Nie je to veľmi príjemné, v zmysle, že aspoň v mojom prípade to bolo extrémne veľa pozornosti, verejnej aj mediálnej. Stresujúce? Samozrejme, že to bolo pre mňa stresujúce. Akože nebola som človek, ktorý bol zvyknutý na taký typ pozornosti. Bolo to stresujúce aj kvôli tomu, že jednoducho sa rozprávate, ale nerozprávate vlastne s najvyššími predstaviteľmi štátu. Vlastne priamy kontakt tam nie, ale akože odkazujete si niečo cez nejaké tlačovky. Zároveň každý v tom štáte má potrebu a cíti právo sa k tomu a k vám ako človeku veľmi často vyjadriť. To je tá negatívna časť. Tá pozitívna je aj to, že v tom mojom prípade prišla teda aj veľmi podporná reakcia od ľudí, od verejnosti. Obrovská vlna nejakej podpory a podporných slov, ktoré prichádzali z mnohých strán. Čiže je to také, že pre a proti. Je tam extrémne veľa dobrého a extrémne veľa zlého. No, vy ste teda upozornili vtedy na agentúru EUKU a teda slovenské predsedníctvo, tam bol taký ten gala večer, bolo to podľa toho, čo ste vy teda oznámili aj verejnosti dopredu dohodnuté, keď to zjednoduším úplne na jednoduchú líniu pre toho, kto si to náhodou nepamätá. Ako to dopadlo? Myslím teraz tými verejnými financiami a celou tou kauzou na ministerstve. Tak vlastne tam nešlo iba o tú agentúru EUKA, bol to taký vzorec správania a vykonávania tých akože pseudoverejných obstarávania alebo prieskumov trhu na viacero zákaziek, kde v podstate bol vopred vybratý kandidát iba na oko sa to akože urobilo, aby sa nepovedalo a vlastne to predstavenie loga EUKA bola taká ako najviditeľnejšia v tej kauze. Ako to dopadlo? Vyšetrovalo to niekoľko kontrolných úradov s väčším alebo menším úspechom, ale vlastne tá posledná správa Národného najvyššieho kontrolného úradu, ktorá prišla, neviem ako dlho presne po tej kauze, vlastne našla zásadné pochybenia, napríklad typu, že sa tam zmluvy uzatvárali ústne a podobne, hej. Mm-hmm. Chýbajúce faktúry a tak ďalej. Ale akože nemalo to nejakú takú jasnú bodku, že tak toto sa stalo, preberieme za to zodpovednosť, toto je trest, ktorý alebo takto za to píkame, alebo títo ľudia za to píkajú, ospravedlňujeme sa, urobíme toto, aby sa to už nestalo, respektíve toto a toto sme zmenili a
takto inak sa to plánujeme robiť do budúcnosti. Tak to sa nestalo, ale myslím si, že to teda pre veľa ľudia nie je veľké prekvapenie v slovenskej politickej kultúre, že sa to nestalo. Ale áno, nestalo sa to. Stalo vám to ale za to? V akom zmysle? Či by ste to urobili znova? Aj potom, čo už máte tú skúsenosť, že ako to dopadlo, alebo čo vás to stálo, aké to bolo aj negatívne, aj teda pozitívne, ako ste to popisovali? Tak ono to nie je úplne správna otázka, že či by som to robila znova, no proste v tej chvíli, keď ste v tom a jednoducho máte k dispozícii nejakú množinu informácií a vnemov, tak proste samozrejme, že v tej chvíli by som to urobila znova, áno. Takže nebolo to pre mňa ľahké v mnohom, špeciálne ako v tom bezprostrednom čase potom, ale bolo by to ľahšie, keby som to neurobila, že žiť celý život s tým, že bola som tohto súčasťou, alebo dokonca by som na tom srdce zostala a bola aktívnou súčasťou, že je to lepšie pre niekoho. Lebo to je niečo, čo musíte žiť do konca života. A ono vás to proste ovplyvňuje a formuje. A skôr teda deformuje. Mm-hmm. Čiže nemyslím si, že to by bolo akokoľvek lepšie. Jasné, ja iba teda dodám, aby sme priniesli váhu tomu, že iba 35% ľudí na Slovensku vôbec by ohlásilo korupciu, čiže nie je to také samozrejme. Takže ďakujeme, Zuzana, to som chcela teda povedať. Pani Dlugošová, tak vy ste teda šéfka úradu na ochranu oznamovateľov, je to taký komplikovaný názov. Ako by ste vedeli v tej situácii, keby vtedy bol váš úrad pomôcť napríklad Zuzane? Dobrá otázka, ja som práve nad tým rozmýšľala, keď Zuzana hovorila, ale na margo nášho názvu veľmi sa snažíme o to, aby bol aspoň skrátený a aby bol zrozumiteľný a zapamätateľný. A aká by to mohla byť skrátka? Tá skrátka bude len úrad na ochranu oznamovateľov a tá koncovka protispoločenská činnosť tam už nebude, aby to bolo vôbec zopakovateľné. A prejdem teda k vašej otázke. Pokiaľ viem, tak pani Hlavková už nemala záujem pracovať ďalej, takže v rámci tých možností, ktoré úrad má, jedna z nich je aj ochrániť toho človeka, ktorý oznamuje protispoločenskú činnosť alebo trestnú činnosť, porušovanie zákona, akokoľvek to nazveme, a aj možnosť ochrániť pred vyhodením zo zamestnania, tak povediac, a pozastavením účinnosti výpovede napríklad, a človek sa môže neskôr obrátiť na súd a žalovať neplatnosť takejto výpovede. Ale keď o toto nie je záujem, lebo každý ten príbeh konkrétneho jednotlivca whistleblowera môže byť iný a môže mu ísť naozaj len o to, aby sa stala náprava, aby poukázal na nejakú niekalú činnosť a nejde mu až tak o ochranu v zamestnaní. V tom prípade to, čo by sme urobili asi ako prvé, že by sme sa pozreli na to, ako ministerstvo zahraničných vecí postupovalo po tom, čo sa dozvedelo o oznámení pani Hlavkovej. Interne, myslíte teraz? Interne, presne tak. A teda tou odbornou terminológiou sa to volá, že má dostatočne dobre nastavený interný systém oznamovania vo svojej inštitúcii. O tom hovorí zákon. Dnes už na to máme veľmi jasné pravidlá, čo všetko sa má diať, keď sa oznamovateľ obráti na ten interný mechanizmus. A v rámci toho vieme vykonať kontrolu, vieme sa rozprávať o tom, ako to prebiehalo a dokonca, ak sa nájde porušenie, vieme ukladať pokuty. Ten príbeh pani Hlavko je v tomto trošku iný, presne, že tam nechcela pracovať, ale máme za sebou aj množstvo príbehov bielých vrán, napríklad, ktoré boli v regiónoch a to naozaj tam išlo o živobytie tým ľuďom. Alebo teda, pamätám si na prípad Zuzany Melicherčíkovej na Univerzite Komenského na právnickej fakulte. To síce nebolo v regiónoch, ale v Bratislave, ale ona potom pracovala v McDonalde a ešte ju tam chodili šikanovať zamestnanci, ktorých vlastne, na ktorých upozornila aj. Tak toto sú tie prípady, kde viete ochraniť vlastne to pracovné miesto. Áno, pri príbehoch bielých vrán, špeciálne niektorých aj veľmi známych a zaujímavých príbehov, ktoré sme mali možnosť posledné roky sledovať, ma presne napadla táto skutočnosť, že dnes by už tieto biele vrány asi nečelili takým nenormálnym úskaliam a tlakom, ako čelili, keď si spomenieme na pani Ľubicu Lapinovú, ktorá ako kontrolórka sa 7 rokov súdila o to, či bola jej výpoveď platná alebo neplatná. Pritom prišla o zamestnanie. Dnes vieme pozastaviť účinnosť výpovede v takomto prípade. Ak to zamestnávateľ neustojí, my ju pozastavíme. Človek sa môže obrátiť na súd a počas toho konania, akokoľvek dlho bude trvať, samozrejme je dobré, ak trvá kratšie ako 7 rokov, ale počas toho celého konania zamestnávateľ ďalej zamestnáva svojho oznamovateľa a je povinný mu vyplácať mzdu.
K tomuto mi ale napadá taká ľudská otázka. Ja teda tiež mám za sebou skúsenosť, neviem, či úplne whistleblowera, ale teda ako nezhody na pracovisku, po ktorej som odišla pre principiálne záležitosti. A teda ten rok tých nezhod bol tak strašný, že ja by som tam dlhšie už nevydržala. Čiže ako niekto vydrží 7 rokov, keď sa súdi so svojím zamestnávateľom? Ja rozumiem, že prakticky to tak je nastavené, ale ľudsky sa to asi úplne nedá vydržať, nie? Určite. Ja to tiež tak vidím a zase hovoríme o pravidlách, aké sú možnosti. Mm-hmm. A samozrejme, každý ten prípad je veľmi individuálny, aj preferencia človeka môže byť veľmi individuálna. Na druhej strane je nefér od človeka požadovať, aby odišiel z toho zamestnania, ak je napríklad v ňom dobrý, ak nemá inú alternatívu a chce ho ďalej vykonávať. Ale potom môže byť situácia, ktorá je naozaj tak neznesiteľná a nie je to ani prioritou toho človeka, aby v zamestnaní ďalej ostal. A je možnosť ďalej nepracovať v takomto prostredí, ale samozrejme sú aj tam možnosti potom právne, ako sa aspoň domôcť nejakej kompenzácie za to, čo sa stalo tomu človeku. Tam potom môže prísť vlastne tá šikana a lobbying. Michal, vy máte v Transparency taký program, ktorý takým ľuďom, ktorí tam potom nechcú pracovať, vlastne pomôže. Ja si pamätám, že naša kolegyňa z RTVS, ktorá tiež bola ako v horšej situácii, akými ostatní, tak bola v tom vašom programe a že sme vtedy spolu komunikovali, vy ste pomohli nájsť si prácu, čiže toto je asi cesta, ktorá by mohla pomôcť, že spoločnosť vlastne podá ruku tým whistleblowerom a tým bielým vranám, keď to tak nazývame, nie? Áno, tak to bol práve tento projekt Stojíme za odvážnymi, tak sme ho vtedy nazvali. Tak to bol vlastne jeden z takých pozitívnych dopadov aj práve tej kauzy alebo toho príbehu z ministerstva zahraničných vecí a z toho, že Zuzka a Paolo Salaj a potom neskôr aj ďalší sa odhodlali teda s týmto príbehom výjsť na verejnosť, upozorniť na tie nekalé praktiky. Pretože vlastne ten príbeh Zuzky a ostatných kolegov bol ťažší aj v tom, že naozaj neexistovala takáto nejaká sieť a ľudia, ktorí sa dostávali ešte predtým, ako povedzme ten zákon fungoval, alebo aj keď ešte neexistoval úrad, tak sa dostávali do takýchto situácií, tak práve veľmi sťažovalo to ich rozhodovanie, povedzme sa podeliť s takouto skúsenosťou alebo ju oznámiť, práve taká tá neistota. Ešte možno v prípade mladších ľudí, ktorí možno nemajú záväzky, nemajú hypotéky, proste majú dobré vzdelanie, zahraničné školy vedia jazyky, tak je to možno ešte predsa len trošičku jednoduchšie rozhodovanie. Pri tých starších ľuďoch, povedzme, ktorí už majú rodiny, majú záväzky, to môže byť niekedy naozaj pomerne dosť komplikované rozhodnúť sa ísť niečím takýmto von a byť potom objektom tých všetkých možných negatívnych následkov, ktoré sú s tým spojené, ktoré trošku aj Zuzka naznačovala. Čiže my sme sa vlastne aj na základe tohto príkladu, Zuzka sa koniec koncov na tom aktívne podielala, pretože z ministerstva zahraničných vecí vlastne išla na istú dobu do Transparency a pomáhala budovať tento projekt, za čo sme teda veľmi, veľmi vďační a veľmi radi. Tak vlastne to viedlo k tomu, že sme sa pokúsili vytvoriť sieť firiem, súkromných firiem, ale aj iných organizácií, inštitúcií po Slovensku, ktorí sú ochotní minimálne vyslať silný signál, že ak sa nejaký človek dostane do takejto situácie, že v dobrej viere sa snaží upozorniť na nejaké nekalé praktiky, a potom ale musí aj čeliť nejakým konsekvenciám negatívnym zo strany, či už zamestnávateľa alebo iných subjektov. Koniec koncov aj úzky sme to videli, že to neboli len konsekvencie zo strany zamestnávateľa, ale tam bol aj silný tlak od politikov, dokonca vtedajší premiér sa k tomu veľmi negatívne vyjadroval, alebo zhadzujúco. Časť verejnosti, fanúšikov niektorých politických strán samozrejme k tomu zaujímala niekedy veľmi negatívne postoje. Čiže tie konsekvencie sú rôzne, nie sú to len konsekvencie zo strany toho zamestnávateľa. Hej. Čiže keď sa človek do takéto ťažkej situácie dostal, tak z nášho pohľadu bolo dôležité vytvoriť nejakú sieť, ktorá dokáže práve vyslať, jednak pomôcť tomu človeku a jednak vyslať signál, že nám to nie je jedno, že aj ten verejný priestor a zamestnávateľi vo verejnom priestore si vážia takýchto ľudí a vážia si takýto prístup a že sú ochotní vlastne takýmto ľuďom pomôcť, či už formou tým, že mu ponúknú povedzme priamo nejaké zamestnanie, ak sa im hodí do toho ich portfólia, prípadne nejaké preškolenie, nejakú pomoc pri hľadaní ďalšieho miesta a podobne. Takže táto sieť existuje vlastne od toho, myslím, roku 2017. Je v nej či už priamo alebo cez rôzne komory a organizácie zapojených viac ako 700 firiem, ktoré dokopy zamestnávajú viac ako 200 000 zamestnávateľov. A
Samozrejme, nie je tých prípadov nejako veľmi veľa, ktorý by sme do tejto siete vedeli posunúť. To súvisí s rôznymi dôvodmi z hľadiska aj možno nastavenia ľudí a dôvery celkovo v ten systém whistleblowingu, o ktorým ešte budeme dneska hovoriť. Ale dôležité je samozrejme ten preventívny účinok a ten signál, ten symbol, ktorý vlastne takáto sieť vytvorí, aby ľudia, ktorí sa dostanú do takejto situácie, vedeli, že nie sú úplne sami a že je tu pomerne značná a podstatná časť spoločnosti, ktorá takéto správanie oceňuje a je ochotná aj nejakú pomocnú ruku podať. Pani Dobišová, vy ste tu dnes za biznis, keď to takto poviem, práve z tej druhej strany. Tak Skanska mala niekoľko kauz a niekoľko v minulosti vážnych vecí za sebou od nejakého kartelu po iné veci. Čiže ako ste sa dostali z toho bodu, ktoré možno čítal niekto, ja neviem, v 2000 rokoch, 90-tych, do toho, že dnes tu sedíte ako dobrý príklad. Aká bola tá cesta? Viete, ja som to akorát spomínala, vždycky keď robíme, školíme našich zamestnancov, alebo robím ja teda externé školenia, tak ja to vždy hovorím, že Skanska vznikla v roku 1887 a etický kódex, ktorý my máme, prvý bol v roku 2002. A začali sme vlastne intenzívne v rámci globálu, nie len teda na Slovensku, ale v rámci globálnej firmy, keďže Skanska je globálna firma, uvažovať o tom, že firma sa musí fokusovať na transparentné a etické podnikanie, pretože tie pochybenia, ktoré boli, či to už bola ekologická katastrofa na tuneli Hallandsås, alebo to bol asfaltový kartel, ktorý bol vo Švédsku, alebo keby sme sa vrátili do roku 2013, čo bol obvinenie z kartelovej dohody tu na Slovensku, na diaľnici Mengusovce-Janovce. Jednoducho, takéto správanie absolútne ovplyvňuje ten biznis ako taký. Pretože keď sa firma podieľa na verejných zákazkách, pracuje s verejnými zdrojmi a nebodaj by sa dostala do situácie, že by bola súčasťou nejakej kartelovej dohody, tak samozrejme tá legislatíva a zákonodárnosť je taká, že keby sa to potvrdilo, tak 3 roky nemôže fungovať vo verejnej správe. A preto my sa snažíme vysvetľovať a učiť našich ľudí, že máme dva závažné dôvody, prečo to robíme. Prečo učíme našich ľudí a vzdelávame ich v tom, že musíme podnikať týmto smerom, lebo to tak chceme robiť. A z nášho pohľadu je to jediná udržateľná cesta, či sa nám to zdá, alebo nezdá, ale je to tak. A druhá vec, to netransparentné konanie absolútne ohrozuje ten core business ako taký. A veľmi jednoduchý príklad, lebo ľuďom treba vysvetľovať veci tak, aby to pochopili, hej, aby to bolo jasné. A keď sa bavíme s našimi kolegami a keď robíme, máme projektových manažerov, máme ľudí, ktorí sú po celom Slovensku, v Čechách a v rámci tých našich krajín, a keď vysvetľujeme, tak im vysvetľujeme základnú vec, že kedy vzniká podvod, keď si my sami zdôvodníme, prečo to robíme. Ja keď budem projektový manažer, mám kamaráta, ja neviem, v obci, ktorá ide rekonštruovať materskú školu, tak sa s ním dohodnem a správ to tak, aby sme to my mohli robiť. A my to tým našim ľuďom vysvetľujeme, že lebo ten projektový manažer môže mať tendenciu spraviť to, veď ja to nerobím kvôli sebe. Ja to robím kvôli ľuďom, kvôli kolegom, kvôli zamestnancom, aby sme mali ten objem, aby sme splnili plán. A keby nebol vzdelávaný v tejto fáze, tak by si neuvedomil, že vlastne môže zlikvidovať ten biznis ako taký. Rekonštrukcia materskej školy je verejná zákazka. A na základe takejto veci, keby sa to teda dokázalo, tak by mohol byť z toho až problém, až vylúčenie z tých verejných zákaziek ako takých. Čiže našim zámerom je, aby sme ten biznis robili transparentne, pretože inak to nevieme robiť. A ešte jedna taká zaujímavá vec. Ako je to prepojené v rámci takýchto globálnych firiem? Ja som nastupovala do firmy v roku 2006, to už je niekoľko, teda pár rokov. A prvý report, ktorý som robila pre kolegov z US Building zo Spojených štátov, ktorí boli v tendri na dostavbu a rekonštrukciu sídla OSN. A oni potrebovali dostať vysvetlenie, čo sa dialo na Slovensku, keď bola tá kauza Mengusovce-Janovce. Čiže a tam som vysvetlila nielen teda, že ako to bolo, ale aj aké opatrenia sme urobili, aby už takáto situácia nikdy nenastala. Aby mohli mať tú zákazku. Presne. V Spojených štátoch. A toto ide naprieč všetkými tými krajinami. A je to veľmi dôležité, jednoducho tak to je a ten biznis. A ja som presvedčená, že ten biznis sa dá robiť tak, že sa dá robiť transparentne. Dá, jasné. To
nepochybujeme a dúfam teda, že to tak vnímajú viacerí, ale z toho, čo mi hovoríte, tak mi vychádza, že to, že ste medzinárodná firma, kotovaná na burze ešte aj, výrazne pomáha tomu, aby ste boli aj poctivejšie a transparentnejšie. Neviem, či výrazne pomáha, ale v podstate to nastavenie a tá stratégia ako taká, to si my nevymyslíme to, že my pôjdeme inak na Slovensko ako všetci ostatní. My sme jedna firma, jedna stratégia a tá stratégia v podstate sa naplňa. A to si myslím, pravdou je, že tá materská firma nám dáva veľmi dobrú ochranu v rámci toho. Mm-hmm. Že tá materská firma za nami stojí, keď my sme mali proces v podstate, keď sme obhajovali tento spôsob, náš spôsob práce, keď sme obhajovali či v Čechách alebo na Slovensku a nebolo to jednoduché obhajovať a obhájiť, ale obhajili sme to, tak tá firma za nami veľmi intenzívne stála a dávala nám 100% podporu v tomto. Mm-hmm. Tak vy máte teda systém, ktorý umožňuje aj anonymne oznámiť vlastne whistleblowing, hej, presne. Áno. Čiže ako to funguje? A koľko máte takých podaní vôbec? Funguje to naozaj v praxi? Funguje to v praxi. Teraz akurát som si robila takú štatistiku k tomu. Funguje to tak, že my máme dva spôsoby, také základné dva spôsoby, ako ľudia, naši zamestnanci môžu nahlásiť. Nejakú etickú dilemu majú, môžu sa len spýtať, či chcú poradiť. Ale môže nastať aj taká vec, že proste majú nejaký problém a niečo sa udialo, oni s tým nesúhlasia. My im odporúčame, povedz to svojmu nadriadenému, povedz to ďalej a keď mu nedôveruješ, tak to povedz k nám ako etickému výboru, alebo to my sme lokálni, čiže Česko-Slovensko v podstate, alebo potom majú, keď nedôverujú nám ako lokálnym, hej, tak to môžu poslať do Švédska na etickú komisiu tam. A tam to funguje tak, že v podstate oni môžu ten e-mail a tú sťažnosť poslať vo svojej materskej reči, môžu to poslať e-mailom, telefonicky, môžu poslať a tam sa to prekladá, hej, čiže oni môžu vo svojej materskej reči to povedať. A následne potom sa to preveruje. Sú viaceré spôsoby preverovania. Buď to preverujeme my lokálne, alebo mali sme aj také situácie, keď zo Švédska prišiel napríklad tým, ktorý prišiel a preveroval tú situáciu a ten podnet ako taký. A pravdou je aj to, že u nás môžu zamestnanci poslať podnet aj anonymne. My všetky podnety, ktoré dostaneme, preverujeme. Pravdou je, že nie všetky sú porušením nášho etického kódexu, ale všetky preverujeme. Mm-hmm. Mm-hmm. Takže to je dôležité. Mm-hmm. Pani Hlavková, tak keď ľudia počujú whistleblowing, tak si asi predstavia Edwarda Snowdena, alebo teraz whistleblowerku Facebooku. Jasné, že to sú také tie veľmi, veľmi známe prípady, ale ani pre nich to nedopadlo úplne akože rúžovo, teda pre Edwarda Snowdena určite nie. Tak keď porovnáte nejaké príbehy, vy ste hovorili tú politickú kultúru, že to je podstatné, tak Slovensko je na tom ako, keď porovnáte whistleblowerov, ktorí možno mali nejaký iný príbeh ako vy a že prečo teda Slovensko má takú nízku citlivosť na to, že by ste vlastne hájili záujmy občanov, lebo to boli peniaze občanov? Ale pýtate sa, že dopadlo to pre nich zle alebo dobre, respektíve, že tá konkrétna kultúra je citlivá alebo necitlivá na čo? Ako sme my na tom v porovnaní s inými štátmi? Akože v tom, že ako tie prípady dopadnú, hej? Lebo čo je, že sa kradne sa aj v Nemecku, hej? Určite sa robia zlé obstarávanie aj v Nemecku, ale aj vo Švédsku, ale že väčšinou tá koncovka možno býva iná. Čiže prečo my sme není ešte tam, že keď ste vy vystúpili, že by to bolo teda brané vážne a politici by vyvodili nejakú zodpovednosť? Akože neviem, či to je úplne, že iba o tej krajine, lebo áno, vidíte, že proste niekto, kto, napríklad Snowden, ktorý pochádza zo Spojených štátov amerických, z relatívne veľmi, alebo z krajiny s veľmi silným demokratickým príbehom, s veľmi silnými inštitúciami, alebo pomerne silnými. Áno, dnes žije v Rusku, ak sa nemýlim, ešte stále. A bolo to pre ňoho akože skutočne veľmi nebezpečné, oznámiť to, čo oznámil. Na druhej strane aj na Slovensku nie každý príbeh toho whistleblowera je podobný tomu môjmu, že ja z môjho pohľadu, aj treba, keď sa pozriem napríklad na príbeh Pála Salaja, sme dopadli dobre, hej, že náš život ide ďalej, proste pracovali sme v odboroch, ktoré nás zaujímali, v ktorých sme boli kvalifikovaní. Pálo teraz je v Paríži, robí proste pre reportérov bez hraníc, ja som vyštudovala Oxford a tak ďalej. Ale potom sú prípady na Slovensku, ktoré jednoducho tak dobre nedopadli. Áno, proste pani Melicherčíková, ktorá
proste robila v McDonalde a chodili sa aj vysmiať do ksichtu, tak ja čo vidím ako problém v tej kultúre vnímania whistleblowerov na Slovensku je to, že vlastne veľa ľudí sa tými whistleblowermi ani nestane. A nestane sa nimi z viacerých dôvodov. A tie sú podľa mňa vlastne problematickejšie ako to, čo sa deje potom. Hej? Mm-hmm. A tie problémy sú napríklad také, že mám pocit, že na Slovensku niekedy vnímame lojalitu veľmi pokrivene, že vlastne lojalita sa od zamestnancov vyžaduje aj vtedy, kedy vás zamestnávateľia že aktívne zneužívajú na niečo zlé, nesprávne, alebo nutia vás robiť niečo, čo je vyslovene ilegálne. A stretla som sa jednoducho s takými reakciami aj na ten náš príbeh, že teda my sme boli nelojálni. Ale ja sa pýtam, že akým spôsobom som ja nelojálna týmu, ktorý aktívne ma chce zatiahnuť a zneužiť na vykonanie nejakých vlastných, súkromných, navyše veľmi nekalých biznisov, záujmov. Mm-hmm. Takže to pre mňa nie je lojalita. Alebo áno, kopec ľudí sa jednoducho k tomu neodhodla, pretože áno, majú pocit, že v tej slovenskej kultúre si jednoducho potom nenajdu prácu, pretože nechceme túto týchto problémových. Hej. Napriek tomu, že tí ľudia sú často veľmi kompetentní, veľmi kvalifikovaní a tak ďalej. A mohla by som takých problémov vymenovať viac. Čiže čo ja vnímam ako veľký problém na Slovensku, ktorý je odlišný od iných krajín, je podľa mňa to, že vlastne veľa ľudí, ktorí by malo byť tými oznávateľmi, nimi nie je. Mm-hmm. To, že ľudia sú zlomyselní a potom sa chodia vysmievať niekomu do McDonaldu, akože je to tiež ako obraz istého hodnotového nastavenia tej spoločnosti, alebo teda tých individuí. Ten človek sa potom stal poslancom Národnej rady, to tiež asi nie je úplne dobrá vizitka. Čiže dilemy, jasné, rozumiem. Nech sa páči, pani Dobšia. Tam je ešte podľa mňa jedna zaujímavá vec, že podľa mňa v našej spoločnosti a žiaľ v postsocialistických krajinách my máme veľkú rezistenciu voči tomuto. A my keď sa teraz pozrieme na Slovensko len keď sa vrátime do socializmu, kto nekradne, okráda svoju rodinu. Teraz naše príslovia a porekadla, čo ťa nepáli, nehás. Hej? A všetky tieto veci, ktoré sú v nás nejakým spôsobom zakorenené, veľmi toto ovplyvňujú. A ešte dokonca to môže dôjsť aj do takého štádia, že ja sa ti divím, že vôbec si sa do takéhoto niečoho, do niečoho pustil. A čo sa týka týchto záležitostí, čo Zuzka hovorila, Je to presne tak, lebo aj v tej firemnej spoločnosti sa povie, nechaj to tak, nerieš to, hej. Ale nikto nemôže donútiť niekoho, mňa ako osobu. A našťastie na pracovný trh nám prichádzajú mladí ľudia, noví ľudia, ktorí sú už inak, už nie sú postihnutí tým socializmom a tou výchovou, ktorí sú takí, takže už nie sú tolerantní k takýmto veciam. A my keď sme hovorili o tých, keď Michal hovoril o tých ľuďoch, že sú starší takí, napríklad my sme mali prípad etického podnetu, kde sa naozaj dokázala intenzívna šikana na stavbe. Všetci o tom vedeli a nikto to v podstate neohlásil, lebo všetci tí ľudia, kolegovia, boli v dôchodkovom, preddôchodkovom veku, nechceli mať s nikým nič zle, už to chceli len dotiahnuť do dôchodku. A keď sme sa ich potom spýtali, že ako by im to bolo príjemné, keby ich synov niekto takto šikanoval na stavbe, až potom sa vlastne zamyslel, lebo to boli tie investigačné rozhovory, boli face to face s tými ľuďmi, aj s tým tímom a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je také zaujímavé. Pani Dlugoša, môžete reagovať, ale dám ešte k tomu podotázku s tým socializmom, že to sa volá protispoločenská činnosť, čo za komunizmu bolo úplne opačné, že to vlastne bola tá správna činnosť, ktorú nazývali komunisti protispoločenskou. To je taký trochu blbý signál, nie? Áno, to bola jeden z dôvodov, prečo sme tak trochu chceli odstrániť tento pojem, aspoň z názvu. Mm-hmm. Je to tak zadefinované v zákone o prevencii kriminality a je tam zadefinovaná protispoločenská činnosť, takže je to taký pomerne komplikovaný právny konštrukt, že ako sa dostanete k tej definícii, o čo vlastne ide, ale v jednodušene povedané je to porušovanie zákonov a sú to trestné činy a priestupky alebo aj iné veci, ktoré majú neblahý a zlý dopad na verejný záujem, na spoločnosť. Takže to sa za tým skrýva, ale úplne súzniem s tým pocitom z
tohto, z tohto konkrétneho pojmu, lebo to evokuje časy minulé. Mm-hmm. A ja by som do toho chcela dať ešte druhý rozmer. Áno, máme tu to bremeno toho komunistického režimu, ktoré možno naozaj to vnímanie a rešpekt a zmysel pre dodržiavanie pravidel a zmysel, dneska tomu čelíme aj v týchto covidových časoch, a sa nejako prejavuje v tejto spoločnosti. A ten, čo to ohlasí, je považovaný za udavača. Ešte to býva často, že vlastne... To je ďalší aspekt, ale podľa mňa sa treba pozrieť aj do týchto dnešných časov a ďalší aspekt, prečo možno ľudia nie sú tak ochotní a do toho ísť, je dôvera v inštitúcie. A tá dôvera inštitúcie sa spája nevyhnutne s tým, dobre, urobím to, a čo bude ďalej, aké kroky sa budú diať. A toto je možno veľká dilema pre mnohých, lebo si povedia, že možno sa dostanem do väčších problémov, celé sa to rozvrta a neskôr koncovka je veľmi otázna, či zafunguje polícia, či zafunguje prokuratúra. A ja som len rada, a teda v mene inštitúcie, ktorú dnes zastupujem, že vôbec do toho vstúpil ďalší element, ktorý toto môže tak trochu rozpliesť a možno posilňovať tú dôveru a byť aj takým dobrým spojukom aj medzi tými orgánmi činnými v trestnom konaní, medzi oznamovateľom a koniec koncov aj tou ochranou, pretože človek potrebuje cítiť, že niekto za ním stojí, a to určite potvrdia mnohé príbehy oznamovateľov. Mňa veľmi potešila dnešná debata s jedným z oznamovateľov, ktorý nám priamo povedal, že čakal na vznik toho úradu, a keď sa dozvedel, že naozaj vznikol, toho naozaj posmelilo, aby oznámil pomerne závažnú činnosť, ktorá sa momentálne vyšetruje na polícii, takže aj to je jeden z prvých krokov, ako toto trochu meniť. Že v tom niekto nie je sám. Presne tak. Rozumiem. Michal, my sme tu roky žili v takej atmosfére, že ľudia to radšej oznámili novinárom ako inštitúciám, to je fakt, že tá dôvera bola veľmi, veľmi nízka. Teraz niektorí advokáti hovorili, že ako sa zmenila klíma po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že podali už aj niektoré trestné oznámenia, ktoré mali v šuflíku a proste roky vedeli, že to nemá žiadny zmysel. Tak toto sa trochu zlepšilo aspoň tou klímou, alebo je to len taká možno moja naivita? Ešte by som možno zareagoval na to slovo bonza, ktoré tu udavač, alebo udavač, hej, lebo udavač, áno. Lebo, informátor. Lebo toto je často práve spájane s touto celou témou a vytvára to vlastne taký veľmi negatívne, také veľmi negatívne vnímanie atmosféry okolo tohto. A to je možno práve aj dôvod, alebo jeden z mnohých dôvodov, prečo sa niektorí ľudia neodhodlajú vlastne k tomu pristúpiť, lebo nechcú mať práve možno tú nálepku, že oni sú tí udavači, bonzáci, či už to je v tom zamestnaní, alebo aj niekde možno v širšej komunite, vo verejnosti alebo v rodine. Toto je samozrejme strašne dôležité si uvedomiť, že to bonzáctvo nie je ako keby správny náhľad na túto tému, hej, pretože v prvom rade sa tam očakáva nejaký dobromyselný úmysel, teda to, že človek naozaj si je vedomý, že dochádza v tej organizácii k nejakým nekalým praktikám, porušovaniu zákona alebo podobne, a je vlastne vo verejnom záujme, aby ten človek na to upozornil. Ale samozrejme, tento problém stále pretrváva a my máme aj takú skúsenosť, že keď robíme rôzne prednášky na túto tému alebo diskusie, tak moji kolegovia, ktorí väčšinou právnici, ktorí o tom hovoria, tak sa na začiatku tak zvyknú spýtať publika, že tak kto si myslí, že teda toto je o bonzáctve, že whistleblowery sú vlastne bonzáci. A často býva tá reakcia taká, že 80% ľudí na tom úrade, hej, nejakom, či už je to samosprávny kraj, alebo ministerstvo, tak zdvihnú ruky, že oni si myslia, že to sú bonzáci. Hej. Že na tých samotných úradoch tí ľudia to tak často vnímajú. Čo je ale teda potešiteľné, je to, že na konci tej diskusie už to býva trošku iné, hej, že už často, nie že by sme ich ako keby presvedčili. Čiže vzdelávanie je podstatné. Ale aspoň začnú na tým trošku inak rozmýšľať, hej, začnú sa možno na tým viac zamýšľať, lebo možno niekedy nezamýšľajú sa na tým ani dostatočne do hĺbky, hej, vidia len nejaké tie vonkajšie faktory a vonkajšie hodnotenie zo strany verejnosti, ktoré naozaj často býva takéto, že bonzák, udavač a podobne, ale keď sa človek vlastne hlbšie na tým zamyslí celým, o aké prípady ide, a čo sa, aké kauzy sa vďaka tomu podarili, povedzme, odhaliť, tak trošku naozaj pochopí, že je to pre spoločnosť veľmi prospešné. Späť ešte k tej otázke, k médiám. Hej, policii to bola otázka. K polícii aj k médiám, lebo predtým to bolo teda naozaj tak, že často miesto toho, aby tí zamestnanci, lebo vysobloving je najmä o zamestnancoch,
tak aby to riešili či už cez svojho zamestnávateľa, alebo potom cez tie orgány činné v trestnom konaní, tak sa práve obracali na médiá, pretože jednoducho neverili tomu systému. Hej, neverili. Alebo možno aj vyskúšali a nikam to nevedlo. A potom videli odstrašujúce príklady, alebo sami možno presne takto mali takúto negatívnu skúsenosť. Takže radšej išli rovno do médií a bola z toho kauza. A to samozrejme, z istého pohľadu to má logiku, lebo ak človek s tým príde do médií, tak mu to poskytuje istú formu ochrany. Predsa len už asi si nedovolí aj ten zamestnávateľ voči nemu toľko, aj prípadne nejaké konsekvencie už sú oveľa ostrejšie sledované, pretože jednoducho ten prípad je známy, ten človek často je známy, alebo aj keď chce ostať v anonymite, tak minimálne sa vie o tom prípade a nedovolí si možno ten zamestnávateľ také ostré konsekvencie, ako keby sa to riešilo iba v rámci zamestnania. Práve preto je veľmi dôležité, aby vznikal takýto systém ochrany, ktorý samozrejme na začiatku asi nemusí úplne perfektne fungovať. Hej. Na začiatku asi tých podnetov nebude úplne, alebo nemáme ich ten systém, ktorý sa už funguje niekoľko rokov, nemáme tých podnetov nejako extra veľa. Stále sú tu nejaké obavy z toho, či je to dôveriť, či sa tomu dá veriť, ale nejako musíme začať. A musíme začať tým, že vytvoríme ten nejaký rámec, na ktorý sa ten človek môže spoľahnúť a začneme tú dôveru nejako budovať. A preto je veľmi dôležité mať ten zákon, mať ten úrad, robiť práve tú osvetu, mať takéto aktivity, ako sú, povedzme, to stojíme za odvážnymi, čo som spomínal. Ale čo bude vždycky úplne najdôležitejšie, budú tie konkrétne príklady. Mm. Keď budú príklady, ako bola Zuzka Hlavková, ako bola tá jej odvaha výjsť s tým nekalým konaním na verejnosť, poukázať na tie praktiky, kritizovať to napriek tým nepríjemnostiam, tak vtedy si myslím, že aj oveľa viac ľudí začne vnímať tento problém ako vážny a nebudú to brať ako nejaké bonzáctvo. Koniec koncov my sme to videli aj v tých prieskumoch. My si v Transparency robíme prieskum verejnej mienky o tejto téme od, myslím, 2002. bol prvý. A naozaj v tom roku, v tom 2017, kedy sa tak najintenzívnejšie riešila tá kauza predsedníctvo, tak celkom aj vyskočila miera ľudí, ktorí by boli ochotní nahlásiť korupciu, s ktorou sa stretnú. Bolo to najvyššie, ako to doteraz bolo, niekde na úrovni 40%. Potom to zase trošku kleslo. Mm. Čiže práve takéto prípady majú veľmi pozitívny dopad aj na dôveru ľudí v celý ten systém. Jasné, ja si myslím, že je dobrá správa, že väčšina ľudí nie sú zlodeji, len sa možno teda boja pani Dlugošová, tak keď už hovoríme o tom úrade a teda prvých 100 dňoch. Tak správa nejaký odpočet, lebo ako ten príbeh bol dosť tristný, vôbec sa nevedel zvoliť šéf, teda nakoniec ste vy šéfka. Potom ste mali problémy vlastne s nejakou poverovacou listinou a teda hľadali sa priestory a proste množstvo ako možno zdánlivo bizárnych problémov, takže akých bolo tých prvých 100 dní a aké, už máte teda nejakých oznamenateľov, to vyplynulo z toho, čo ste hovorili, čiže koľko ľudí sa vám už prihlásilo, alebo ako to funguje? A tých prvých 100 dní rátame my od septembra, teda od toho, kedy úrad naozaj bol sfunkčnený a kedy podľa zákona mal začať fungovať. Samozrejme, my sme svojim užším tímom začali fungovať oveľa skôr, aby sme všetky procesy nastavili a pripravili celý úrad aj nejako materiálne, technicky a potom aj procesmi. Takže úrad už píše svoju históriu od zhruba marca tohto roku. A bola to celkom jazda, ale nechcem úplne obťažovať túto krátku diskusiu všetkými detailami toho, možno na to bude niekedy iná príležitosť. Ale už máte budovu teda. Ale máme budovu, dopadlo to dobre. Je to veľmi pozitívne, pretože máme osobitnú budovu, sme úplne separovaní, mnohí si stále myslia, že sídlíme na úrade vlády, nie, nesídlíme na úrade vlády. A kde sídlíte, keď niekto sa pozerá? Sídlíme blízko úradu vlády, ale je to osobitná budova, ktorá nám bola zverená do správy a je to na námestí Slobody 29, je to proti Fakulte architektúry a blízko úradu vlády a prezidentskej záhrady. Uh-huh. A v rámci prvých 100 dní sa na nás obrátilo zhruba, keď sme si zrátavali tie štatistiky, vyše 110 ľudí s rôznymi požiadavkami, aj so žiadosťou o poradenstvo, lebo aj to poskytujeme v rámci aj telefonickej linky na to, aby sa mohli ľudia opýtať, čo robíme, alebo ako majú postupovať v tom ktorom prípade. V rámci tých všetkých podnetov sme dostali asi 45 oznámení. Z toho
aktuálne riešime asi 22 rôznych typov prípadov, kde treba si to predstaviť rôznorodo. Nie je to len nejaká konkrétne vyšetrovanie, je to aj fáza, kedy riešime len ochranu v zamestnaní v prípade, ktorý už napríklad beží a oznamovateľ sa na nás obráti s tým, že mu hrozia nejaké odvetné opatrenia zo strany zamestnávateľa. Niekde riešime celý príbeh od začiatku, niekde riešime komunikáciu s prokurátorom, pretože to je možno ešte zaujímavé, ak niekto vo voľných chvíľach nečíta zákon o ochrane oznamovateľov, tak ešte spomeniem jednu cestu, ako oznamovateľia môžu byť chránení, a to je prostredníctvom prokurátora alebo správneho orgánu, ak oznámia porušovanie nejakých správnych predpisov v oblasti administratívneho práva. A keď niekto oznámi trestný čin na prokuratúre, môže priamo požiadať od prokurátora, aby dostal status chráneného oznamovateľa. A prokurátor, ak vyhodnotí, že takýto podnet má hlavu a petu a je jednoducho kvalifikovaný a je schopný na základe neho iniciovať vyšetrovanie, a môže takýto status udeliť. A o tom informuje následne úrad a zamestnávateľa. Zamestnávateľ od tej chvíle vie, že zamestnanec je chránený, a každý pracovnoprávny úkon, vrátanie preloženia na iné miesto, vrátanie výpovede, podlieha súhlasu úradu. Teda na to, aby prepustil niekoho zo zamestnania, musí sa zamestnávateľ obrátiť priamo na úrad. Mm-hmm. Takže to je ešte tak, aby som povedala, že silnejšia forma ochrany, lebo je preventívna a nerieši situáciu až následne, ale rieši ju preventívne. Takže aktuálne máme na stole, tak ako som povedala, zhruba 22 rôznych typov prípadov, kde poskytujeme asistenciu. Tak to je za 100 dní celkom slušná asi bilancia. Pani Dobišová, nie, ale na tomto celom vlastne najpodstatnejšie to, ako sa k tomu stavia hlava, ako sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy. Lebo teda my z Osko máme podobné prípady v tom, že sme upozornili na vedenie Zuzana ministerstva, ja teda RTVS, čiže boli sme v priamom spore s vedením, ale väčšinou to tak nebýva. Ja neviem, dám príklad diplomovky. Opajctnuté diplomovky našich politických predstaviteľov. Pre mňa bolo fascinujúce sledovať, že oni začali skrývať tie diplomovky, vlastne tie univerzitné knižnice, hoci to ani nebol ten rektor a dekan, už to bolo nejaký predošlý, tá prešne falošná kolegialita asi, o ktorej hovorila aj pani Hlavková. A že prirodzená reakcia by predsa mala byť, že máme tu takéto pozornie, ideme to okamžite preveriť, nech sa páči, tu ju máte, napíšte o tom a my robíme vyšetrovanie, nájdeme ľudí, ktorí to urobili a zbavíme sa ich. Čiže nie je najpodstatnejšie vlastne ten postoj toho vedenia, ktoré nie. Keď to zistí, tak musí konať? Je to absolútne. To je absolútne podstatná vec, lebo tak, ako to ide zhora, tak sa to kaskaduje potom do jednotlivých tímov, ide to do závodov a tak ďalej a tak ďalej. Ja ako oznamovateľ, keby som mala vedenie také, že viem, že to nechce a nechce takýchto zamestnancov, ako Zuzka povedala, tak by som mala obavu to oznámiť. Hej. Buď by som musela odísť z tej spoločnosti, pretože sa nezhoduje s mojimi hodnotami a musela by som to inak riešiť, alebo by som tam nemohla zostať. Ale toto je absolútne najpodstatnejšia vec, čo sa tohto týka. A čo je najdôležitejšie podľa mňa, v rámci, a poznám to podľa vlastných pracovných skúseností, my sme to už tu spomenuli, neviem, ktorý z nás to spomenul, vzdelávanie v rámci tejto témy, ukazovanie príkladom, ako sa to dá. My sme mali príklad, keď sme zistili, že nebol porušený etický kódex, že človek, ktorý bol na stavbe, tak jednoducho bol veľmi taký ako hlasný na tých svojich ľudí, bol taký raz na bezpečnosť práce, na dodržiavanie všetkých týchto vecí a jeho podriadení napísali, že je na nich zlý, že je na nich agresívny a tak ďalej. A viete, stavba není filozofická univerzita ani knižnica, tam ten jazyk je trošičku iný, by som povedala. No a nakoniec sme došli k tomu, že ten nadriadený, ktorý bol v novej pozícii, nemal trošku time management, nevedel, ako s tými robiť, čiže nejakým spôsobom sme mu pomohli, nastavili sme to a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to, ako sa k tomu stavia to vedenie, je alfa a omega v každej spoločnosti. Lebo ak budete mať vedenie, ktoré povie, tak máme smernicu, tak prosím vás, spravte ten etický kódex, nech to máme vybavené a pokoj, nedáva to zmysel. To nemusia robiť, akurát len naplnia literu zákona. Hej? Ale keď to naozaj chcete, a my naozaj sme v tom štádiu, lebo sme zistili, že nám to narúša ten biznis, keď to nejde dobre. Hej? Keď to nejde tou transparentnou cestou. A druhá vec, to vzdelávanie je jedna vec, a druhá vec je podpora. A také budovanie takej
speak up culture, v angličtine to je kultúry ozývania sa. Hej? A tá kultúra ozývania sa buduje aj tým, napríklad my máme taký systém, ktorý sa nám veľmi osvedčil vo firme, že máme také diskusie v tímoch o etických dilemách. To je príbeh, my ako etický výbor v podstate máme určité príbehy, ktorých je dosť. My ich vlastne popíšeme, vložíme ich do takej interaktívnej knižnice, tam sú popísané generálne ako príbeh, ktorý sa stal a tie týmy si to môžu vybrať a diskutovať o tom. To nemá vždy záver, ale už len tá diskusia ako taká vytvára vlastne to prostredie otvorené a učí tých ľudí v podvedomí vnímať tú hodnotu tak, ako aby sa to rozvíjalo. Čiže to vedenie ako také musí byť s vami na tej jednej lodi, to je alfa omega. Vzdelávanie a budovanie tejto otvorenej kultúry, to sú tri také základné elementy, ktoré to dokážu spraviť. Najprv pani Lugošová, potom Michal. Ja len môžem počiarknúť, ale chcela som dodať možno ešte zaujímavé skúsenosti, keďže my sa snažíme rozprávať s rôznymi partnermi aj v tom biznise, ale aj v tej štátnej sfére, pretože sú to zamestnávatelia, voči ktorým my budeme často vystupovať a rozprávať sa s nimi. A teda v rámci tých rozhovorov sme prišli aj na zaujímavý prístup inej firmy, ktorá teda tiež má matku v západnej Európe, kde priamo hodnotenie manažérov firmy je viazané na to, ako jeho zamestnanci a podriadení dôverujú tomuto internému systému oznamovania. Keď mu nedôverujú, tak manažér nemá ani odmeny a tam sa to veľmi rýchlo prejaví na tom, ako aj ten samotný líder v tej spoločnosti alebo pobočky slovenskej prístupuje vôbec k tomu oznamovaniu. Takže tomuto mi napadla ako anekdota, že mi rozprávali, že majú takýto systém nejaké americké korporácie a že na Slovensku sedeli v kancelárii a ten šéf im hovoril, že vyplňte mi tam ačko. Takže to tiež sa určite, ale je to všetko o tom, ako to zoberieme a ako vážne to tí lídri berú. Samozrejme, že sú rôzne motivačné faktory, ale celé to má viesť k tomu, berte to vážne, nebuďte cynickí, lebo my Slováci sme veľmi cynickí v týchto veciach zvlášť. A druhá, napríklad česká firma, kde to zase máme podobnú históriu a podobný prístup, samotný compliance officeri, ako to dnes nazývame, poukázali na to, že tento systém dobre funguje, lebo takýmto spôsobom prišli na to, že sa im vlastne rozkrádajú diely vo fabrike. A že si to vlastne pochváľujú, lebo aj od mnohých politikov počúvame, že je to možno mnoho znovu nejaký byrokratický aparát, ktorý treba zase nakrmiť a nejakými pravidlami a je to celé obťažujúce. A to, čo teraz hovoríme o biznise, tak to my by sme ako úrad veľmi radi aplikovali aj v tých verejných inštitúciách, pretože aj verejné inštitúcie, teda zvlášť verejné inštitúcie, ktoré narábajú s verejnými financiami, sú prudko zraniteľné aj voči korupcii. A teda náš plán aj na budúci rok je veľmi intenzívne sa povenovať tomu, ako tam jednotliví lídri sa k týmto veciam chovajú a aké majú postoje, lebo ako sme povedali, od lídra to naozaj závisí. Jasné, je potom podstatné, že s kým je ten systém naplnený, lebo teda moja skúsenosť RTVS je, že tam bola etická komisia, ktorá bola ako úplne použiteľná pre nás. Tak tiež je to, že ako je ten systém vystavaný. Michal, niečo si chcel ešte dodať? Áno, mne sa teda veľmi páči to, čo tu o tom princípe alebo prístupe Skansky, že teda riešia aj tie konkrétne dilemy etické so svojimi zamestnancami, preberajú to, ako vlastne takú dilemu človek má riešiť, lebo to niekedy nie je úplne jasné, preto sú to dilemy, pretože nie sú čierno-biele, niekedy majú naozaj náročné riešenie a iba nejakou hlbšou diskusiou sa naozaj a neustálým ako keby rozmýšľaním o tým sa dá tá kultúra v spoločnosti meniť. My to presne vidíme aj v tých verejných inštitúciách, takýto podobný ako keby prístup, že veľmi záleží na tom tóne zhora. Pamätám si, v jednej inštitúcii sme mali také školenie, že sme sa najprv rozprávali teraz s tým vrchným manažmentom o tejto téme whistleblowingu a nejaké etické infraštruktúry a potom s tými bežnými zamestnancami. A keď sme prišli potom medzi tých bežných zamestnancov a povedali sme, že tak sme teda veľmi radi, že sme tu, že vidíme, že teda to vedenie tejto téme pristupuje ako keby zodpovedne, že má záujem ju riešiť, tak sa začali smiať tí ľudia v tej aule, alebo čo to bolo. Pretože jednoducho neverili tomu, hej, brali to, takže to je proste nejaký marketing, hej, že oni sa chcú ako keby si odfajknúť, že áno, teda majú nejaký etický kódex, majú nejaké ako školenie transparencie a týmto ako pre nich hasne a že potom, ako je rok dlhý, tak nikto tú tému s nimi nikto neotvorí
a vlastne sa to nebude reálne. No, ale nie je to, Michal, také slovenské, že aj keď niekto sa snaží robiť niečo, tak tí ľudia povedia, no to robila len marketing na oko, že vlastne niekde treba začať, nie? Samozrejme, môže to byť niekedy cynické, skeptické, ale nakoniec vlastne ide o to, či z dlhodobého hľadiska vidíme, že tie aktivity sa dejú a že ten samotný ten management alebo to vedenie sa podľa tých princípov aj správa. Ak vidíme, že to vedenie na jednej strane niečo vyžaduje od svojich zamestnancov, ale pritom samo to v pohode porušuje a správa sa úplne inak, no tak nemôžeme nikdy čakať, že tí zamestnanci sa budú správať nejako úplne inak. Takisto, keď nebudeme s tými zamestnancami, s tým úradom rozprávať o tom, aké konkrétne problémy sa vyskytli, ako konkrétne sa riešili, v čom bola práve tá problematická, dilematická časť, ako v takej situácii postupovať, no tak nikdy nebudú vlastne tí ľudia vedieť, ako v takej situácii, keď sa ocitnú, ako majú postupovať. A radšej to nechajú odsunúť, ako to budú riešiť. Čiže toto je strašne dôležité, aby jednak išiel teda silný tón z vrchu od toho vedenia, aby bol uveriteľný, aby sa to vedenie aj podľa tých zásad správalo. A potom, aby sa o tej téme systematicky hovorilo, v tej, či už je to súkromná firma alebo nejaká verejná inštitúcia, aby tam boli tie školenia, aby tam bola diskusia o tých problémoch, ktoré nastali, aby sa jednoducho, aby tá téma žila, nebol to, že sa urobí nejaký etický kódex, ten sa potom obrazne povedané v obchá do nejakej zásuvky a tam ostane 5 rokov sa na ňom práši. Pani Dobišo, niečo si chcel dodať? Ja som len chcela dodať k tomu, že čo ste, Michal, hovorili, že zamestnanci potom sa smiali a tak ďalej. My máme jeden nástroj, kde to vieme presne očakovať. My každý rok robíme prieskum spokojnosti zamestnancov naprieč všetkým, je anonymný a sú tam rôzne druhy otázok a jedna časť sa týka aj etiky etického kódexu a sú tam napríklad otázky, chová sa môj priamy nadriadený v súlade s hodnotami Skanska, v súlade s etickým kódexom a tí zamestnanci mu dajú vysvedčenie. Každý rok toto vysvedčenie ten nadriadený dostáva. Potom napríklad máme tam otázku, vieš, kde máš ohlásiť, vieš, ako ohlásiť, viem, neviem a tak ďalej. Čiže my si čekujeme, že ako tí ľudia sú nastavení, či majú informácie a tak ďalej. A tamto mohlo vznikať to smiatie. Verím tomu, že sa to mohlo stať, lebo však pri toľkých zamestnancoch to je jasné. Ale tam mohla nastať ešte jedna vec, to je to, čo som hovorila na začiatku, že nie každé nahlásenie podnetu je porušením etického kódexu. Vo veľkej väčšine sa stane, že aj keď nie je porušenie etického kódexu, tak sa nájdú určité chyby, nedokonalosti, priestor na zlepšenie, či v komunikácii a tak ďalej a tak ďalej. Na prvej otázke sme mali, že koľko máme tých podnetov. Ja som si to pozerala, ja som na to neodpovedala. V roku, minulý rok sme mali 34 a z toho bolo 7 porušení etického kódexu. A 3 boli také závažné, že sa to končilo rozviazaním pracovného pomeru. A tento rok ku koncu novembra máme tuším 24 a z toho 3 porušenia, 4 porušenia etického kódexu. A tí ľudia, keď napíšu, lebo oni majú pocit, že toto je to porušenie, hej, a tí, ktorí potom sa im napíše, lebo sa im presne oznámi, čo sa udialo, ako, či je to, či nie je, tak tí potom majú pocit, že tak ja som to oznámil a nie je to, nič sa nestalo. Aj. Ale nie vždy je to porušenie toho kódexu ako takého. Zuzana, vy ste boli na ministerstve. My tu hovoríme o súkromnej firme. Laicky mi to príde jednoduchšie v tej súkromnej firme, lebo ide tam o biznis, ešte keď je to medzinárodná firma, má nejaké štandardy, možno z nejakých krajín, kde to funguje už lepšie, dlhšie. Ale to ministerstvo, to je trošku iné prostredie, tá štátna inštitúcia. Tak je to aplikovateľné, to, čo napríklad hovoríme o Skanske, pre vašu situáciu na ministerstve zahraničí, že by tam naozaj bol nejaký systém, kde sa to nahlasuje a že by sme mali naozaj tak kvalitné ministerstva, že by to niekto bral aj vážne, keď sa to napríklad vo vašom prípade týkalo vlastne najvyššie postavených ľudí. Áno, no v tom čase, kedy sme tam boli my s Palom, tak si myslím, že taký systém by nefungoval. On akože tam formálne bol, ale my sme teda o ňom moc nevedeli. Akože, spomínam si na jeden moment, kde som podpisovala nejaký papier o tom, že myslím, mám na to právo, ešte keď som teda na ministerstve bola. Ale jednoducho tá inštitúcia, alebo to ministerstvo zahraničných vecí, môžeme sa baviť konkrétne, bola akoby, to je taký jeden organizmus, kde jednoducho, ktorý proste funguje akoby sám pre seba trochu, kde sa proste všetci tí ľudia poznajú a majú proste nejaké svoje záujmy v tom, navyše akoby áno, sú súčasťou akože tej jednej inštitúcie, že ten belonging je tam akože silný, že akože ja si neviem predstaviť, že by som poslala na nejakú ako
že neutrálnu, nezávislú komisiu niekomu na ministerstve zahraničných vecí, že... Čiže niekomu externe by to bol, asi išlo jedine, nie? Ako viem si predstaviť, že napríklad keby vtedy fungoval úrad, že by to bolo niečo iné, ale v rámci tej inštitúcie nie. To jednoducho tak nefunguje, že... Lebo to je presne akoby to nesprávne vnímanie toho, že my s Pálom sme niečo oznámili. Že sme prišli na to, že je tam nejaká korupcia, že sme to oznámili. To nie je tak, že my sme na to prišli. Predsa tá, akože o tom sme sa bavili v tom týme, ten celý tým vedel, čo sa deje, vedel si proste vypočítať tie dôsledky, vedeli, aké je to závažné. A nebolo to proste také, že niekto by to tam pred nami skrýval. To bolo proste, otvorene sme sa o tom bavili. A jednoducho viete, že keď za vami s tým prídu nadriadení, ktorí s tým idú od svojich nadriadených, ktorí idú s tým od svojich nadriadených, že jednoducho neexistuje nezávislá časť toho ministerstva, mm-hmm. ktorá by mala takú moc, aby trebárs mohla spochybňovať alebo pýtať sa ministra alebo štátneho tajomníka alebo vedúceho služobného úradu na to, že aha, počkajte, tuto sme dostali nejaké oznámenie, mohli by ste nám to teda láskovo vysvetliť a chceme tieto dokumenty a toto nám budete vysvetľovať. To proste nebolo možné v tej inštitúcii a neviem, do akej míry by to bolo možné dneska aj s nejakým úradom proste pre ochranu oznamovateľov. Jasné, to už súvisí potom s tým, že keď sme mali silnejšie NKÚ, silnejšiu políciu, prokurátora, tak to asi je ten bigger picture. Mne nedalo povedať k tomu pasu, ak smiem. Áno, a my zároveň nechceme rezignovať na to, aby sa to postupne takto nezačalo vytvárať. Jednoducho očakáva sa to a je to cesta, ako možno von z takejto falošnej lojality, ako sa pozrieť na to aj na vlastnú inštitúciu zvonku a viesť inštitúciu tak, aby sa pravidlá dodržiavali, aby sme neboli tolerantní voči úplne každodennému porušovaniu zákonov, zvlášť pri verejných obstarávaniach, ktoré je o rozdeľovaní verejných prostriedkov. Takže my na tom budeme aj trvať a budeme sa na to pozerať a budeme chcieť rozprávať aj s lídrami tých inštitúcií, aby sa toto postupne začalo meniť. A nie sme v tom ani naivní, že tento val tej falošnej lojality, val toho, že tomu nikto nedôveruje. A zároveň, znovu zopakujem, je úplne kľúčové, aby politickí lídri alebo teda konkrétni lídri a štatutári jednotlivých inštitúcií to začali brať vážne. Ak to brať vážne nebudú, bude sa to možné naprávať iba cez sankcie. Ale ja si myslím, že tá pozitívna cesta a pozitívna motivácia je veľmi dôležitá. A verím, že medzi aj jednotlivými lídrami sa takíto ľudia nájdu a začnú to zvnútra meniť. Inak pre mňa najfascinujúcejší prípad toho whistleblowingu, kde funguje takto ten systém, bol, neviem, či si spomínate na whistleblowera, ktorý udal Donalda Trumpa, že na telefonáte s prezidentom Zelenským na Ukrajine vlastne ho kvázi vydieral, aby použil v kampani proti Joe Bidenovi jeho syna. A on to presne oznámil anonymne a reálne sa vyšetroval americký prezident. To bolo veľmi fascinujúce, tento systém. Oni naozaj majú silné tie inštitúcie práve v tomto. Zase majú iné problémy, povedzme si to úprimne, ale z tohto by sme si mohli brať príklad. Máme tu dve otázky z Facebooku. Peter sa pýta, stavebné spoločnosti pôsobia na trhoch, ktoré sú vysoko náchylné na kartelové dohody, kolúzie vo verejných obstarávaniach. Ako spoločnosť Skanska rieši situácie, ak zamestnanec interne nahlási podozrivé správanie sa konkurencie, ktorá chce uzavrieť kartel vo verejnom obstarávaní a teda nejde vlastné pochybenie spoločnosti Skanska? Viete čo, my už máme tú výhodu ako firma, my sme si prešli dlhú cestu v rámci tohto. My už máme tú výhodu, že nás a našich zamestnancov s týmto nikto neoslovuje, lebo presne vedia, aký je náš spôsob práce a ako pracujeme. Keby bola takáto situácia, predstavme si, že by nastala takáto situácia, naši zamestnanci majú v podstate ten systém a ten proces, ako to oznámiť, komu to oznámiť, či to oznámia právnikovi, či to oznámia nadriadenému a potom následne tí nadriadení sa s tým vysporiadajú, už to potom riešia. Ale hovorím, že čo sa týka takýchto záležitostí, my sme počas tej našej púte, by som povedala, a počas toho boja za tú transparentnosť ako takú, za nami už nikto s takouto vecou nepríde. Otázka na pani Dlugošovú. Vzhľadom na množstvo oznámení podnetov, ktoré za krátky čas prišli na váš úrad, bude zrejme možné riešiť len tie prípady, ktoré majú najväčší dopad a selektovať ich podľa významnosti? V opačnom prípade sa činnosť úradu rozdrobí v množstve drobných prípadov. Tak či máte nejakú prioritizačnú politiku, keby tých prípadov bolo tak strašne veľa, že prosto nestíhate?
Zatiaľ tomu nečelíme. Zatiaľ sme nastavení aj personálne tak, že zvládame to množstvo prípadov, ktoré zatiaľ príde, ale bavíme sa o tom, pretože áno, aj s informovanosťou verejnosti, o ktorú samozrejme máme záujem, aby ľudia vôbec o možnostiach ochrany vedeli, a môže nastať aj nejaký nástup väčšieho množstva podnetov. A v rámci toho vtedy si určite k tomu sadneme a budeme sa o tom baviť, lebo úplne sa dnes nedá zadefinovať, že taký prípad áno, taký nie. Určite sa to dá zadefinovať podľa závažnosti, podľa množstva verejných prostriedkov, ktorý je v tej ktorej kauze zainteresovaných, ale úplne sa nedá katalogizovať nejaký prípad oznamovateľa, a koniec koncov každý z nich je dôležitý, a ja si myslím, že v hre je dôvera v tú inštitúciu. Ak niekoho budeme posielať preč len preto, že to nedosahuje istú mieru finančných prostriedkov, ktoré sú v hre, tak aj dôvera v inštitúciu sa podlamuje. Takže my dnes robíme všetko preto, aby sme každému vyhoveli, nasmerovali ho, poradili mu, a tie veci, ktoré chcú nejakú bližšiu angažovanosť, tak to zatiaľ zvládame. Michal? Ja som musel na to zareagovať. My sa vlastne tej téme whistleblowingu venujeme, hádam, už asi 15 rokov. Moji kolegovia, ktorí boli v Transparency ešte pred mnou, tak veľmi dlho tú tému otvárali a tlačili a sa zúčastňovali na tej príprave legislatívy v rôznych pracovných skupinách. Aj potom, keď sa riešil úrad, tak samozrejme vtedy sme tiež boli aktívni. Takže my sme veľmi radi, že ten zákon tu je, že tu ten úrad je, a teraz to samozrejme snažíme sa to aj podporovať, pretože my sme ako mimovládne organizácie do istej miery museli aj suplovať niektoré tie veci, ktoré ten štát nemal nastavené. Vďaka tomu zákonu a tomu úradu môže niektoré tie veci teraz efektívnejšie prebrať na svoje plecia priamo štát. Takže my sme veľmi radi, že ten úrad vznikol. Samozrejme, na druhej strane tá naša úloha mimovládnych organizácií protikorupčných, ktorí sledujú aj túto tému whistleblowingu, ktorá je veľmi účinná pri odhalovaní korupcie, tak je aj tak nejakým spôsobom poskytovať spätnú väzbu tomu úradu, teda nie iba ho nejakým spôsobom ako keby chváliť a tešiť sa, že budete kritizovať. Ale aj povedzme presne kontrolovať, akým spôsobom funguje, akým spôsobom je efektívna tá jeho práca. Určite nie po dvoch mesiacoch, ale po nejakej dobe určite sa aj na to budeme pýtať a budeme sa snažiť nejakú tú spätnú väzbu konštruktívnu poskytnúť, prípadne aj kritiku, ak bude treba. A tá prioritizácia, si myslím, že je veľmi dôležitá téma, pretože sú také dva ako keby problematické scenáre, ktoré môžu nastať. Jeden môže byť ten, že tých podnetov bude málo, že jednoducho ten systém dôvery nevznikne a ľudia sa nebudú na ten úrad obrácať, alebo sa tam budú obrácať len s nejakými veľmi, veľmi málo podstatnými problémami, a tie naozaj veľké problémy ostanú ďalej skryté. Druhý problém môže byť, že naozaj ten úrad bude zahlcovaný ako keby tisíckami alebo stovkami tisíckami podnetov v priebehu niekoľkých rokov, z ktorých bude obrovská časť opäť drobnosti, ktorým bude musieť úrad venovať veľkú pozornosť, a možno tie dôležitejšie veci potom budú unikať. Čiže tieto problémy, tieto nástroje tam samozrejme hrozia, hlavne ak ten úrad je relatívne malý, má pár zamestnancov, relatívne malý rozpočet. Sme sa teraz pred tou diskusiou bavili, že je to niekde okolo iba milióna eur ročne, čo naozaj teda nie je pre štátnu inštitúciu žiadna veľká suma. Čiže myslím si, že toto je veľmi dobrá otázka, ktorá padla, a že naozaj toto bude stáť pred tým úradom, aby si dokázal trošku tie priority aj nastaviť, aby sa pozrel aj na tie zásadné, aby sa snažil identifikovať aj tie zásadné kauzy a problémy, ktoré prídu, a potom ich teda dokázal aj nejako komunikovať verejnosti, pretože iba tie príklady, samozrejme rozumiem tomu, že sa to nedá hneď, tá identita oznamovateľa musí byť aj nejako chránená, nemôžeme okamžite všetko samozrejme zverejniť, ale postupom času by určite ten úrad mal aj na toto dbať, aby tie prípady, ako bolo či už predsedníctvo, alebo aj Piešťanské CTčko a podobne, to neboli veľké kauzy z hľadiska finančných objemov. Hej, to boli v podstate malé kauzy oproti niektorým iným obrovským kauzám, ktoré sme tu mali. Ale ten ich dopad bol veľký, lebo im ľudia rozumeli, boli to proste symbolické kauzy, ktoré mali potom šancu nejako meniť celkovú atmosféru spoločnosti, možno nastavenie úradníkov, nastavenie verejnosti a podobne. A toto bude veľmi dôležitá otázka, ktorá bude stáť aj pred tým novým úradom. Jasné. Ostatne to bola aj debata o korupcii, že sme stíhali vlastne lekárov za bedničku jablok a nič im nevedeli dokázať, a potom im unikali možno väčšie veci. Nech sa páči, pani Lubáčová. Len aby aj ľudia mali predstavu, záleží, my sa vieme zaoberať každým prípadom a zároveň nie s každým prípadom sa zaoberáme rovnako intenzívne. To znamená, že my tú ochranu vieme poskytnúť aj tým administratívnym úkonom, a zároveň, ak ide o niečo komplikované, kde je veľa peňazí, alebo kde to má obrovský spoločenský význam a je to ostro sledované, vieme zapojiť ako keby viac energie, viac
prostriedkov, viac angažovanosti do toho, koho všetkého prepájame, koho všetkého sa dopytujeme. Ale zároveň to minimum vieme urobiť s relatívne nízkymi nákladmi, aj personálnymi, aj pre tých možno v úvodzovkách menej významných kauzách, alebo ktoré sú početné. Ale samozrejme, do budúcnosti je to stále tá otázka a možno je to aj otázka kapacita rozširovania personálneho obsadenia úradu. Ešte mi napadla jedna taká otázka, pani Dlugošová, že či ste pripravená ako čeliť možno takému tlaku, aké zažila Zuzana, ale aké zažila teraz, ja neviem, Zuzana Baťová alebo rôzni iní ľudia na verejných pozíciách, ktorí si hája nejaké svoju inštitúciu a proste stoja proti politikom, lebo môže sa nám stať, že budete mať na stole naozaj vážny korupčný prípad a podobne ako pri Zuzane bude premiér vlastne hovoriť o vás, tak či ste na to pripravená? Asi keby sme sa opýtali Zuzany Hlavkovej a Zuzany Baťovej, či sú na to pripravení, asi by vtedy tiež nevedeli povedať a ja si netrúfnem povedať takto seba isto, že som na všetko pripravená. Išla som do tejto funkcie s tým, že by som mala slúžiť tomu tej misii inštitúcie a chcem to robiť. A budem rada, ak to zvládnem a urobím všetko preto. Dúfam, že to meno Zuzana není zakliaté. Ako toto celé, o čom diskutujeme, ovplyvňuje to, že sme vlastne v Európskej únii? Lebo to je jedna z tých výhod členstva Slovenska v únii, že tlačia na rôzne veci, ktoré sa slovenským politikom dlhé roky nechceli riešiť. A teraz by sme mohli menovať naozaj veľmi veľa tém, na ktoré tlačia, aj na transparentnosť, aj na vylúčenie komunity, mohli by sme pokračovať. Tak Michal, ako tlačili práve napríklad na toto, aby sme mali úrad, kde sa niekto môže obrátiť a aby sme to riešili? Z takého širšieho pohľadu tieto témy transparentnosti a nejakých protikorupčných nastavení alebo nástrojov. Slovensko je na tom relatívne dobré. My máme mnohé nástroje, ktoré nemajú ani mnohé iné západné krajiny, členské krajiny Európskej únie. Oveľa väčším problémom je tá politická kultúra. Tá je tu v mnohom naozaj oveľa slabšia, ako je to na západe v tých starších demokraciách. A takisto to platí aj práve pri tomto whistleblowingu. My máme tento zákon, máme tento úrad, čo vlastne veľa krajín aj v Európskej únii stále nemá. Dokonca existuje nejaká smernica, európska smernica, ktorá sa tejto téme venuje, ktorú majú všetky členské krajiny prijať. A zatiaľ, pokiaľ mám dobrú informáciu, tak ju majú prijatú len 3 krajiny z tých 27. Nemáme ju ani my teda ešte transponovanú v tom našom práve. Teraz sa myslím, že na tom akurát pracuje. Ale fakt je ten, že máme ten zákon, ktorý v mnohom ide dokonca ďalej, ako tá európska smernica. Takže preto hovorím, že sme z hľadiska legislatívy na tom zďaleka nie sme zle. Oveľa horšia už je možno tá aplikačná prax a práve tá politická kultúra. No a potom ešte možno taká jedna poznámka k tej európskej koordinácii aj cez túto formu, povedzme, legislatívy. Je veľmi dôležité, že Európska únia vysiela takýto signál, že to je dôležitá téma. Aj tie krajiny potom musia samozrejme k tej téme pristupovať trošku serióznejšie a trošku viacej sa na ňu zamerať. Ale na druhej strane to vytvára aj priestor pre jednoduchšie odhalovanie nejakej cezhraničnej korupcie alebo cezhraničných trestných činov, ktoré sú samozrejme čím ďalej častejšie v tomto globalizovanom svete pri praní špinavých peňazí, pri zneužívaní eurofondov a podobne. Sú často tie schémy nadnárodné. A tam je práve dôležité, že vznikajú také nástroje ako Európsky prokurátor, ako sú práve smernice na ochranu oznamovateľov európskej a podobne. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že je to veľmi dôležitý signál. Jasné, tak ono to už tak býva, že my máme tie zákony vždy veľmi dobre napísané, len to nejako nefunguje zahadne. Áno, ja by som v tomto povedala, že aj tento zákon na ochranu oznamovateľov je vlastne toho jasným dôkazom, lebo my sme v zásade priekopníci v tomto, v porovnaní s inými európskymi krajinami, až na malé výnimky, to naozaj má málo štátov transponovaných a prijatých takéto pravidlá ešte pred samotnou smernicou. My máme takýto zákon už 6 rokov a zároveň to úplne neodzrkadľuje tú realitu, keď sa dnes pozeráme na to, ako možno niektoré ministerstva aj verejné inštitúcie majú tieto systémy nastavené a zároveň mnohé z tých inštitúcií vnímajú ako úspech, že nemajú žiadne podnety. My to naopak vnímame ako signál, že systém nefunguje a snažíme sa o tom hovoriť a vysvetľovať to. A zároveň tiež vnímam veľmi pozitívne, že smernica na túto tému a na ochranu whistleblowerov existuje, pretože to tlačí aj do väčšej aplikácie v praxi, paradoxne, napriek tomu, že už máme zákon, aj našich domácich hráčov, naše domáce firmy, pretože práve cez tie materské firmy, práve cez aplikáciu v rámci priestoru Európskej únie sa aj na nás obracajú advokáti s otázkami, kedy teda smernica bude transponovaná. My im teda povieme, že 17. decembra je ten
ten deadline, ale zároveň jedným dýchom musíme dodať, že ale my už tie pravidlá máme do veľkej miery a určite z 95% my tú smernicu transponovanú máme, musíme doladiť niektoré detaily, ale teda pravidlá tu už existujú a treba ich dodržiavať. Tak mám pre vás všetkých štyroch záverečnú otázku, lebo už sa chýlime ku koncu. Ak nás pozerá teraz niekto, kto možno váha alebo proste o niečom vie a rozmýšľa, že čo teda, tak čo by ste mu povedali, Zuzana? Vy to máte z praxe úplne? No, asi by som sa vrátila k tomu, čo som povedala na začiatku, že ono vás to ovplyvní tak, či tak, či to oznámite alebo neoznámite. A je to vlastne na rozhodnutí každého človeka, že akým spôsobom sa tým nechá ovplyvniť. Akože neexistuje nič také, že sa na to iba dá zabudnúť, alebo proste to nejakým spôsobom obísť. Jednoducho tá vec, aj oznámenie a neoznámenie na vás bude mať zásadný vplyv. A je dobre si to vlastne v tom momente uvedomiť, že to tak bude. A na základe aj toho urobiť rozhodnutie. Pani Dobišová, by ste čo poradili? Ja by som možno išla trošku s takou biznisovou cestou. A chcela by som odkázať všetkým, kto robí biznis na Slovensku, že som presvedčená a máme skúsenosť s tým, že biznis na Slovensku sa dá robiť transparentne. Že dá sa podnikať v súlade s tými hodnotami, ktoré sú. Napriek tomu som si vedomá toho, že my máme tú materskú spoločnosť, ktorá nás ochraňuje, dáva nám tú podporu, ale samotná tá naša cesta, ktorú my sme si prišli, dokazuje, že toto je naozaj, a som o tom hlboko presvedčená, jediný udržateľný spôsob, ako robiť biznis. A dá sa robiť transparentne aj na Slovensku. Tak to bol odkaz aj zamestnávateľom. Pani Dlugušová, by ste čo poradili niekomu, kto možno uvažuje, či sa má na vás obrátiť? Ja jednoznačne musím poradiť všetkým, aby sa obrátili na Úrad na ochranu oznamovateľov. Vznikli sme na to, aby sme poskytli pomocnú ruku a chceme to robiť naďalej. Chcem povedať, že si nesmierne vážime všetkých, ktorí tú občiansku odvahu nájdu a vnímajú tú fairovosť a transparentnosť ako vec, ktorá sa týka nás všetkých a takýchto ľudí chceme podporovať a budeme podporovať. Vlastne za to človek asi nič nedá, nie? Keď príde za vami. Určite nie. Čiže zle to dopadnúť nemôže. Dobre. Michal? Tak my z pohľadu transparencie určite nechceme k tomu pristupovať nejakým moralizatorským spôsobom, že kto sa ocitne v situácii, že sa dozvie o nejakej nekalej praktike alebo nebude aj nútený sa na nej nejako zúčastňovať, tak musí to nahlásiť, inak je to nejaký zlý človek a mal by mať teda teraz výčitky svedomia. Určite si uvedomujeme, že je to veľmi ťažké rozhodnutie. Do niečoho takéhoto ísť bolo veľmi veľa príkladov, kedy tí ľudia naozaj zažívali veľmi nepríjemné situácie, ťažké konsekvencie, prišli o prácu, nevedeli si dlho prácu nájsť, mali zdravotné problémy, finančne strádali a podobne. Čiže toto si proste treba samozrejme všetko uvedomiť a zvážiť si, akým spôsobom postupovať. Ale tých krokov, ako s tým, sa k tomu dá postaviť, je veľa. Tých ciest je viac. Určite to nie je len tak, že človek musí ísť tým najexponovanejším spôsobom a ísť pre všetky médiá a do konfrontácie s premiérom a neviem čo. A to je naozaj veľmi, veľmi ťažká situácia, ktorou si aj Zuzka prešla. Tie cesty sú samozrejme aj také, že to môže človek riešiť, ak je to niečo menšie, riešiť to priamo cez ten systém zamestnávateľa. Veď ten je práve o tom, aby nemuseli tí zamestnanci chodiť do médií, aby sa tá téma mohla vyriešiť u toho zamestnávateľa. Tak malo by byť v jeho záujme vytvoriť dôveryhodný systém, aby zabránil tomu, aby to poškodzovalo to meno tej firmy tým, že sa to bude prepírať niekde v médiách na verejnosti. Ak to nefunguje, tak môže ísť prostredníctvom prokurátora alebo orgánov činy v trestnom konaní. Ak im nedôveruje, je tu samozrejme úrad, ktorý to má ako agendu. Sú tu mimovládne organizácie, médiá, keď už sa to nedá úplne inak. A samozrejme úplne tá posledná, alebo nie posledná, ale jedna z možností je upozornenie na to aj anonymne. Hej. Aj to sa dá a aj vtedy sa tým tie úrady, aj inštitúcie musia zaobrať, ak je obsahovo vecne tá vec zjavne nejakým porušením zákona alebo nejakým protispoločenským konaním, tak nemôžu ju ani orgány činné trestné konanie, ani úrad, ani vlastne nikto, kto by sa tým mal zaobrať, zmiesť zo stola, pretože je anonymná. Tak to je úplne to minimum, čo človek môže urobiť, že na to aspoň anonymne upozorniť. Tak držme si palce, aby bolo stále viac a viac ľudí, ktorí sú na toto citliví. Ďakujem vám veľmi pekne za veľmi zaujímavú debatu. Dnes tu bola Zuzana Hlavková, bývalá zamestnankyňa ministerstva Vyslobloverka. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Magdalena Dobišová, podpredsedníčka predstavenstva spoločnosti Skanska. Ďakujem aj vám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Zuzana Dlugošová, predsedníčka Úradu na ochranu oznamovateľov. Ďakujem.
Pekný večer ešte. A Michal Piško, riaditeľ Transparency International Slovensko, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste tu s nami boli, ktorí ste kladli otázky. Vidíme sa, dúfam, na budúce už aj prezenčne pri nejakej ďalšej zaujímavej diskusii. Buďte zdraví a majte sa pekne. Dovidenia.